Vítajte vo svete čísel. Dnes sa pozrieme na najdôležitejšiu matematickú zručnosť – ščítavanie vo veľkých číslach. V odbore na 10 000 3 plus 2 je 5, 5 píšem, 7 plus 6 je 13, 3 napíšem, 1 sa mi zvýšila, 8 plus 3 plus 1 je 12, 2 napíšem, 1 sa mi zvýšila, 9 plus 1 je 10, 0 píšem, 1 sa mi zvýšila, 4 plus 1 je 6 a 5 plus 6 je 11. Poďme dať ďalší príklad. 0 plus 9 je 9. Píšem 9, nič sa mi nezvýšilo. 8 plus 5 je 13, 3 napíšem, 1 sa mi zvýšila. 1 plus 1 plus 7 je 9, 4 plus 6 je 10, 1 sa mi zvýšila. 3 plus 2 plus 1 je 6 a 8 plus 8 je 16. 9 plus 0 je 9, 6 plus 3 je 9. 7 plus 6 je 13, 1 sa mi zvýšila, 5 plus 5 plus 1 je 11, 1 sa mi zvýšila, 2 plus 4 plus 1 je 7, 3 plus 8 je 11, 1 sa mi zvýšila, 1 plus 1 je 2. Tadá, ščítavanie je veľmi jednoduché a ak chceš sa naučiť viac a podporiť tento matematický kanál, hoď follow.